brutálne cesty sú tu, ty kokos. Ideme cez taký horský priesmyk a je to tu nereálne. Nechápem, prečo sa tu na ešte nejazdí rally alebo nenatáča niečo, lebo to sú také brutálne výhľady. Kúkaj tu. A každá zákruta má tieto mačacie hlavy. Teraz prídeme na také výhľady, kde idem zastať. No tu nás sú nejaké majestátne kopce, tak toto si nepozrieť. Vypínam motor, vychádzam vonka. Kúkaj na tie výhľady. Tu, či ešte vyššie? No my nemôžeme tu na niekde byť. Inak? Také pekné video si mohla mať. Ide na park. Ale dojebem ho ešte mojim ksichtom. Táto cesta sa volá Ruská cesta. Čaute. No dobre, dostali sme sa na vrchol Ruskej cesty. 1500 metrov nad morom a dostali sme sa vlastne na cez priesmík na druhú stranu. A hádajte, čo tu je. Boha, ďalšie kopce. Kopcolandia. Našli sme miesto, kde budeme spať. Je to presne tu. Za touto chatrčou je hneď kemp a horko ťažko, proste 2 hodiny sme hľadali nejaké miesto, kde budeme kempovať. Teď ako som si krájal melón a ide sa grillovať, tak zrazu Kubo sa išiel semka prejsť a zrazu našiel celkom zaujímavú vec. Poďte sa pozrieť, čo to je. Roháče ako sa pája, alebo bijú o fenku. No je 7.30 ráno a prišiel nás vyhodiť nejaký typek, lebo tu na dole je kemp, ale to som už spomínal včera večer, keď sme semka prišli, tak sme našli iba na punk nejaké miesto. Dneska ráno iba sme spali v stane a zrazu sme počuli taký elektrický bicykel, tak som otvoril dvierka a zrazu len hovoríte po nemecky a ja že trošku a že musíme odtiaľ to do 10 minút odísť, lebo na nás zavolá rangerov z parku, lebo sme možno ešte v národnom parku, ale to si nemyslím. Takže musíme odtiaľ to vypadnúť. Ale bol to taký celkom dobrý budík, lebo aj tak sa mi už nechcelo spať. Sme prišli k highlightu celého nášho výletu, čo je canyoning. Prišli sme do Socha Adventure a ideme s jedným typkom a ešte s jednou francúzskou skupinkou 4 ľudí, taká francúzska rodinka, neviem, nepoznám ich. Tak ideme spolu robiť canyoning. Takže my sme si už vyskúšali svoje vecujty a teraz sa presunieme tam do tých hôr a ideme sa zabávať. Dobre, teraz si dávame polhodinový hajčík, ktorý je nakoniec hodinový hajčík. Hore k začiatku nášho kaňonu. A nikdy som nehajkoval v hajkových botách a v plavkách iba. Zvláštna kombinácia. Hold this one. Have fun. Batohu je Heňa. Bože. Asi neprežila. No dobre, tak sme prešli všetky tie kaňony,
A teraz sme sa dostali k takému finále, čo je 44 metrový klif dole, ale náš dobrý guy, ktorého vôbec nepoznáme, nás ide zlaniť dole. OK. I think it's okay, let's try. Okay. Thank you for the talking. Of course it's okay, come on, it's okay. No, oh wait, wait, wait. Dobre, už išla Heňa, takže to znamená, že ja som posledný v našej skupine a idem ja na toho. OK, man. I trust you. I have no choice. I know. Akože ten pocit, keď si tam hore a máš skočiť do toho a vôbec proste nevieš tú záťaž, aká bude, tak to je akože úplná halus. No a toto, čo sme teraz išli, sa volá katedrála, lebo to samozrejme tak vyzerá. A my pokračujeme ďalej. Vyzerá celkom pohodlne. Si pohode? Si to ruksakom. I'm gonna cheat. Tu je jedna herečka. A tu je druhá herečka. Tu je náš vodca. Oh yeah! No dobré, už sme naspäť pri autách. A ideme sa prezliecť. A ideme si nájsť nejaký campspotík, možno, že pôjdeme spať na prvé miesto, kde sme spali prvú noc, takže to je v Taliansku. Je to 20 minút odtiaľto. A ešte prvý detail.
Vlastne začiatok nášho tripu začal tu na a cez tento kaňon sme vlastne išli dole. Čakali sme, že to bude o dosť kratšie, teda mysleli sme si, že to bude krátke a o ničom, ale nakoniec to bolo celkom fajn. Proste 2 hodiny sme tam boli zakopaní, takže odporúčam. Totálna ironia, celý deň praží 35 stupňov. Prídeme potom na miesto, kde ideme kempovať. Už sme si spravili ohník, už sme si pripravili drevo na večer. Začali sme grilovať, urobili sme si polievočku, ty kokos, otvorili pivko a do toho čalo pršať. A teraz musíme byť vo vnútri, ty kokos, ako v také klietke. Ale aspoň sme si stihli spraviť jedlo. Tu nám máme cestoviny, tu nás sú párky so štiepkom a nevieme vôbec, čo sa ide ďalej diať, lebo my nie sme vôbec pripravení, že budeme spať v aute.